Potrebu rozširovať zelené plochy v sídliskách a mestách, budovať v nich parky, ihriská, trávniky, pociťujú dnes takmer na celom svete. Zeleň chýba aj v hlavnom meste Slovenska, v Bratislave. Milióny vynakladané na jej rozšírenie stále nestačia. Aké sú názory odborníkov na tieto otázky? Prvá naša zastávka bola na zimnom štadióne, na podnikovom riaditeľstve rekreačných a záhradníckych služieb mesta Bratislavy. Záhradníctvo a rekreačné služby v Bratislave sú hlavným gestorom zelene v našom hlavnom meste. A tak sme zašli za inžinierom Kučerom zo záhradníctva, aby sme sa ho popýtali, aká je situácia v Bratislave. Začali sme prakticky v 61. roku budovať náš sadovnícky útvar, ktorého úkolom bolo ozelenenie Bratislavy. Prakticky od roku 48 až do roku 61, kedy vznikol tento útvar, bolo také vákuum v budovaní zelene, hoci sa hovorilo o ľudovej politike. Ovšem táto časť sídlišného vybavenia sa úplne zanedbávala. Chceme sa do roku 1970 vyrovnať s mankom v ozelenení mesta Bratislavy. Myslím tým ozeleniť alebo zazeleniť tie staršie sídliska, ktoré už sú v Bratislave niekoľko rokov vybudované, a zeleň je tam ešte iba proste nie v dostatočnom meritku vybudovaná. Jedná sa konkrétne o sídliska Februárky, Ačku, Cčku, Dčku, Ečku, potom sídlisko Malinovská a sídlisko Ružová dolina. Význam zelene v mestách a jej vplyv na zdravie a psychológiu na človeka je všeobecne známy. Potvrdil to aj rozhovor s uznávaným svetovým sadovníckym odborníkom, profesorom Filipovským z Viedne a doktorom Nutterom zo Spojených štátov. Pán profesor, v poslednom čase sa veľa hovorí o zelení a zelených plochách. Aký je váš názor na pôsobenie zelene na človeka? Myslím, že človek pociťuje zeleň ako niečo samozrejme. Prijímam ako nedostatok, ako manko, keď zeleň chýba, keď sa pri výstavbe miest stráca. Potom voláme po návrate k voľnej prírode, po záhradách a parkoch. Tak ako pri chorobe musíme vyhľadať lekára, lenže to už býva neskoro. Pán doktor, v našej krajine hovoríme, že zeleň, parky sú ozdobou miest. Môžem sa vás spýtať, aká je vaša osobná mienka a aký postoj zaujíma vláda v Amerike? May we ask you, what is your opinion about it from the point of view of your municipalities and your government and from the private people of the United States? Very good. Well, of course our country is much younger than your country. Naša krajina je oveľa mladšia ako vaša, ale naše mestá rastú veľmi rýchlo a preto musíme nechávať viac miesta pre zeleň a rekreáciu. Myslím však, že v tomto smere sme urobili oveľa viac, je to vidieť na mnohých parkoch, ktoré tu máte. Som však presvedčený, že môžete dosiahnuť ešte oveľa viacej. S rýchlým rastom miest a nových štvrtí rastú aj nároky na rekreáciu a zelené plochy. Na Slovensku a v Československu a vôbec vo východnej Európe plánov Plánovaný vývin týchto rekreačných možností je vlastne profesiou. Treba však hľadať lepší spôsob zveľaďovania zelene, a to znamená, že keď máme dobré výsadby, musíme mať aj dobrú údržbu. Na takéto stroje sa poväčšine môžeme pozerať zatiaľ iba na prospektoch a ako vidieť vo svete, je toho už neurekom. S takou technikou je možná aj dobrá údržba. Na záver sme ešte požiadali o slovo inžiniera Milana Kučeru z rekreačných a záhradníckych služieb. Myslíte si, že verejnosť docenuje správne výsledky vašej práce a čo sa týka postoja zelene k nej? Mnohí ľudia proste sa nám v tomto prejavujú vyslovene ako škodci. Myslím tým konkrétne na nespratných chodcov, ktorí si vytvárajú chodníčky krížom cez parky, na deti, ktoré proste bez dozoru pobehávajú po našich parkových plochách. Ďalej, že je taká zaužívaná prax, že si cez zimu deti alebo za pomoci rodičov robia ľadové klziska na našich parkových plochách. O takéto pohľady na našich sídliskách by nemala byť núdza a zazeleňovanie sídlisk by malo mať naozaj zelenú.